Jedna z najtradičnejších akcií spojenej školy Juraja Heniša sa každoročne koná na Mníchovskom potoku. Cieľom imatrikulácie prvého ročníka gymnázia je spríjemniť novým študentom začiatok stredoškolského štúdia. Koná sa už od roku 2014. Počas dňa si prváci mali možnosť zahrať rôzne športy. Neskôr im učitelia pripravili súťaž a večer ich už čakala samotná imatrikulácia. Mne sa tento výlet veľmi páči, sú to dobré aktivity. Prišli k nám tretiaci, sme si zahrali spolu volejbal, futbal. No tak s dievčatmi aj s chlapcami sme sa úplne zblížili. Už sa viacej poznáme a máme lepší kolektív v triede. Súčasťou výletu je súťaž všestrannosti štvorčlenných družstiev. Je vidieť, že prváci to berú naozaj vážne a od prvej chvíle je vidieť veľkú súťaživosť. Áno, takže disciplíny boli veľmi zaujímavé. Nakoniec sme aj vyhrali. Naučili sme sa pracovať v priestore, mali sme nejaký kvíz, zahrali sme volejbal a tak. Super to bolo. Tak ja ako futbalista, mne sa najviac páčila tá s futbalom. Tak sme skončili druhý, bohužiaľ, vo všetkých súťažiach, takže nám chýbali asi 2-3 body. Tak pocity teraz ku večeru také, že bude ten nápoj nejaký strašný. Na to bude dajaká voda so sirupom alebo niečo také. To bude asi niečo také, že nás privítajú asi v riadnom štýle. Toho drinku sa asi najviac bojím. Máme rešpekt z neho. No ja si predstavujem, že to bude fakt, že niečo hnusné, ale nechám sa prekvapiť. Tak hodnotenie je asi veľmi rýchle, ale pocit je dobrý. Je to veľmi príjemná akcia a som za túto akciu, pretože podporuje deti, hlavne tých prvákov pri vytváraní nového kolektívu. Sú z rôznych škôl, takže je to pre nich pozitívna akcia. Ja si myslím, že odbúralo to strach, ktorý mali na začiatku, takže myslím si, že veľmi fajn, lebo sa uvoľnili a zistili, že je to krásny deň aj pre nich v rámci toho, že sa nepoznali a všetci sa poznajú. No báli sa, áno, mali obavy a vlastne vidím, že prešli tie obavy, že sa ich zbavili, takže zdá sa, že si nakoniec vytvorili dobrý kolektív. Je to pozitívny signál v rámci budovania dobrých vzťahov a kolektívov, hlavne tých prvákov. Za svojich spolužiakov som rada. Dobre sme si sadli ako kolektív, dobre sme si spolu pokecali a je to určite na niečo dobré. Dopadlo to super, až na moje očakávania, veľmi sa mi to páčilo. Ja som sa hlavne bála toho drinku, ktorý každý tak spevoval, ale bolo to v pohode, dalo sa to zvládnuť a bolo to veľmi príjemné. Ja si myslím, že náš kolektív akože je v pohode. Mne sa páčilo, akože celý deň sa mi páčil. Sme hrali volejbal, aj teraz večer sme chodili spolu. 20 žiaci gymnázia sa pred malou chvíľou stali oficiálne študentmi školy. Veríme, že ich štúdium bude rovnako úspešné ako dnešná imatrikulácia. Z Floryho chaty Jana Žáková a Michal Stupar, televízia Gimoš.